Na augustovom zasadnutí mestského zastupiteľstva sa rokovalo o voľbe hlavného kontrolóra a návrhu zmeny rozpočtu mesta. Za členku Komisie pre sociálne veci, zdravotníctvo a bývanie bola jednomyselne schválená Gabriela Patková. Na futbalovom štadióne prebehli v lete rekonštrukčné práce. Bola urobená nová tribúna, vybudovaná nová tréningová trávnatá plocha a pribudlo moderné osvetlenie. Opravené boli aj kabíny pre futbalistov. Skalica vďaka internetovému hlasoveniu získala detské ihrisko Žihadielko od spoločnosti Lidl. Otvorené bolo 26. augusta za účasti vedenia mesta a samozrejme detí a ich rodičov. Z kaplnky svätej Anny Karnera, ktorá slúžila na predaj náboženských predmetov, sa stala adoračná kaplnka. Za prítomnosti veriacich požehnal priestory dekan Roman Stachovič. Vo veku 70 rokov zomrel skalický rodák a skvelý hudobník Marián Varga. V posledných rokoch niekoľkokrát vystúpil vo svojom rodnom meste v rámci solových projektov alebo s Mojzesovým kvartetom. Vlani sa zúčastnilo 6 turnusov letných mestských táborov vyše 200 detí. Centrum voľného času má pre ne vždy atraktívny program. Už po 11. krát pripravili pracovníci oddelenia sociálnej starostlivosti a zdravotníctva Mestského úradu Skalica tábor Lienka pre deti z rodín v hmotnej núdzi. Mohli si tu zašportovať, zabaviť sa či nájsť si nových kamarátov. V Mestskej knižnici oslavili jej pracovníci spolu s čitateľmi Deň milovníkov kníh. Malí aj veľkí si v knižnici mohli čítať knihy alebo len tak posedieť s priateľmi. Stretnutie mužských speváckych zborov s názvom Spívaní pod hradbama sa už druhý rok konalo v Skalickom hájku. Diváci si vypočuli slovenské i moravské piesne od 8 súborov. Art Leto 2017 sa skončilo viacerými podujatiami. Svojimi koncertami sa predstavili ľudová hudba Cifra, členovia speváckého krúžku Rozmarín a rozprávkové divadelné predstavenie odohralo divadlo Hotel Mária. V jezuitskom kostole svoj hudobný talent predviedli Stanislav Šurín a Helmut Hauskeller. Posledné podujatie Artleta v hájku ukončila krojovaná dýchová hudba z Moravy Vlčnovianka.